Čaute dámy a páni pri novej epizódke z hry Close to the Sun. Minulom dieli sme sa dotrpali na túto hnusnú loď, kde nás akože kvázi volala naša sestra, ktorá sa na nás možno vyserie počas tohto príbehu, ale našli sme tam pár rozmašírovaných, ako to povedať jemne, gazpačo ľudí, čreva, srdce, játra, plúca, fuj, sa všade po zemi. Ale budeme riešiť ďalej, čo sa bude dať, čo sa nebude dať. Čiže daj si voľu, čo dobré, pretože pokračujeme. No takže dámy a páni, pokračujeme. Máme tu všade mrzáčikov, všelijakých po zemi zomba, ale sa tým, že sú to nie zombáci a že sa nestávajú hneď. Pretože to by bolo nemilé, milé. No dobre, takže čo mám spraviť? Zapnúť svetla, čiže ja sa to chvíľačku budeme motkať a ja by som rád zistil, jak sa to stotole. Budú tu nejaké dvere, alebo... niečo zaujímavé. Výborné skrinky, ktoré neprelezeme, čiže budem musieť ísť dole. Bolo pusto to. Tady tu... pekná metla. Nádherná. Haló? Haló, pane? Aser si. Neste slečnú pustiť nutia ruka? Ale to bol aký kľúč, alebo bol aký blbosti? Som sa lakol, to je socha. Ty vágo. Mám takého tušáka, že tieto oblasti... tieto lokácie nejaký ten... nejakú tú chvíľku strávime, čiže... budem musieť ísť sem. No tak dobro už. To musí byť. See about getting some lights on in here. Neviem, čo mám robiť, ale vyskúšame. Tak ale ako? A, počkaj. Nechápem. Tak ale čo steš? Sa musím dostať voľa ako dole, že jak? Tadadada, neprelezem. Ja to budem musieť vyriešiť, ne?
Jo, kámo. To bolo také jednoduché. No dobre. Zisti, kde sa nachádza Adimbit. No dobro, čiže tu by sme to mali mať otvorené, hej? Takže dostaneme sa dole cez taký úplne jednoduchý kód, Pane Bože! Ada! Oh, about damn time. What took you? Hello? Tam je chlap! Tam je chlap! If you've harmed my sister, I swear to God I will break every bone. I haven't harmed anyone, alright? My name's Aubrey, and it's really, really nice to finally talk to someone who isn't decomposing, you know? Never mind, sorry. But you have got to get me out of here. I'm holed up in the engine halls, starboard side, deck 82. Johnny, kde budeme rešiť potom? Trapped, actually. How soon can you get here? Look, buddy, I can't make any promises. I'm going to get my sister off this thing, but if we can, we will come to get you too. How does that sound? Oh yeah, of course. Don't mind me. I'll just sit here and starve. No problem. That sounds great. You know, Benny here in the corner died during the exotic energy leak, but he still has most of his spine intact. Maybe he can lend it to you so that the next time a person in need asks for help, have enough of a backbone to actually do something. Ah. What the hell was all that about? Exotic energy? Takže tam ešte nemôžem ísť. Môžem ísť hore? A kde nájdem ten jej byt? Všade sama ona, kečup všade. Nasrať. Čau kámo! Wow, čo to je? Možno komarie si nebude, bababa. Zastavte si to, keď chcete, mne sa to číta neste. Dobre, ideme, ideme dole. Ideme nájsť ten jej byt teda. Takže kde bude? To bude ešte dosť zaujímavé akože. To by som chcel vedieť. A tak nasrať, nájdeme to, ne? Ako sa hovorí, to je problém. Budúceho oboka, ne? A to nepôjde, ale... Ide do hazlu, kámo, hnusný si. Môžem sem ísť? Nemôžem. Ja som sa normálne zabudol, čo mám ako spraviť. Je byt, lenže... Kde hovorila, že ten je byt je? To by som chcel ako vedieť. Ani to sa nedostanem. Nie je to volade nápoveda. Resting Doom kapitola 3. Čo je toto? Ja tu musím hľadať ešte takéto blbosti. Zberateľské predmety. Pardon, dámy a páni, škrabím a krku. Musíš zbírať ešte takéto sprostosti, hádam, nie? Akože mňa nezaujímajú len také predmety. Počkaj. Zisti, kde je hlavný cieľ, zisti, kde sa nachádza Adimbit. Tak ako, nemohla mi to povedať, že číslo 2, pôjdeš tady a tady, číslo 2, ty a ty. Mi povedala, nájdem môj byt a mi, že sa nestaraj, že? Voda, tam sa čvachta nechcem. Že tato sa mi došiel náhodou? Počkej, toto obejdeme. Ideme pozrieť hore, či tam hodím byť není náhodou. Ale tady to sme došli, čiže toto to nebude ono.
Milujem hľadanie vecí. Milujem, ja ich milujem normálne. Jako veľa ľudí túto hru odsudzuje, ale... Mne sa zdá byť v pohode, aj keď neznášam pacle, ani... Že pacle. Puzzle a neznášam hľadať veci, ktoré ma nemajú čo zaujímať, takže asi toľko. Ale inak skvelá atmosféra tejto hry. To sa musí nechať, bože, to je voľaký piči fuk na... Ooo, počkaj, voľa, čo sme... Zas čo je toto? Šufle Wars... A to budem, chvála Bohu, to nebudem potrebovať. Lebo na môj vkus je tam moc čísel a mne sa čušla na ľuba. Ja nem rád čísla. A pokiaľ sa není na výplatné patke, počkaj. Idem najprv ozrieť túto už keď som. Ale mám takého sprostého tušáka, že tu je nakazený byt. Haló? Haló, čo to tu máme? Bordel, ktorý nás nemusí absolútne zaujímať, ale že absolútne nie. Aha, tady to nás zbehnem dole v garáž, je tu tam. Servis. Aj bože, kde ona má ten byt, to by ma zaujímalo. No jasné, nohy si dolám, pani z 2 metrov a nohy si dolám. Takže tady je. Tady sme zistili, že... A toto ide kde? Môžem ísť aj sem? Haló? Nemôžem ísť tam. Takže jo, ideme po tejto druhej strane, lebo tam si... Táto, ona, naša postava, nohy dala mala, lebo sa skýdala to a pozrie, ak je vysoko ten strop a ona si normálne rozbila papulu. Keď sa skýdala dole, to je akože... nonsense, takéto veci. Nonsense, chrapu si rozbiť z 2 metrov. Dobre. Máme tu vole čo? Že by toto bolo ono? Dúfam, že áno. Ja máme strašáka vpredu. Tieto postavy to sú akože z minulosti vole čo, ale ešte som nezistil, že... Kámo, tak tá tvoja sestrička mala pekný výhľad skoro na celú onu. Na celý tento oný bordel tuto. A dúfam, že to bude ona. Archer Ada. Aha! Alpha Quarter. Now, I just need to find a way inside. Tak to si robíš prdel. Tak ja sa tu motám. Jak prdgaťách. Aby som našiel ten jej byt. A ešte musím hľadať aj kódovú kartu. A kde vriti ju mám hľadať? Listen, buddy, like I said before, we Rose? Will do what we can. Who are you talking to? Ada. Oh, thank God. Yeah, some guy named Aubrey was broadcasting on our frequency. Said he was stuck in the engine halls and mentioned something about exotic energy. I'd like some answers. Rose, I'd rather explain it in person. It's no, not Ada, now is a great time to tell me what the hell is going on here. Fine. I'll be brief. Listen, we discovered quantum resonance anomalies that prove the one electron theory, meaning that every electron in the universe is the same one moving back and forth through time. So, naturally, we began to consider a second time dimension attached to the Euclidean analogy of Minkowski space. Now, I know what you're thinking. Ada. What about the Thomson conjecture? Ada, well, Ada, that's... Ada, stop. It's me you're talking to. None of that nerd talk. Right. Okay. A large experiment went boom. It ruptured a current of time and dangerous things have flooded through it. These things have been killing us. All of us. We've tried to contain it all, but... Point is, we need to leave. Did you find my apartment? Yeah, but the Alpha Quarter is locked. I can't get in. Don't suppose you keep a spare key card somewhere. Shit. No, wait! Yes, I do! My friend Eliza has a pair! God, I hope she's okay.
Then our entrance is covered in a web of live electricity cables. I can't get near it. Can you turn off the power source? The override code should be written in the Epsilon guest quarter. Easy peasy. Right. I'll get the override code and disable the generator. Easy peasy. Listen, I'm entering another shielded section, so I'll lose my broadcast ability again, but I'll try to hurry. I'm getting closer. No, som z toho prdeli. Segra, môžeš to vypnúť? Vstup do židici miestnosti nozového generátora a vypni ho. No dobré, lenže kde ho nájdem. Kde ten generátor nájdem? Nebude to tej miestnosti? Kde je Jim? Nie je Jim. Ten servis, kde bol? Kde ten servis bol? Haló? Vstup do židici miestnosti nozového generátora a vypni ho. Takže kde ho nájdem? Židici miestnosti generátora a vypni ho. Môže byť tady to hore? Nevím, môžeme to vyskúšať, takže ideme hore dať tú kamo, ale tie obrázky jedného to istého chlapa, ako Nikola. Kde to ono? Jaj, to je tá sranda, čo som sa s tým hral, použijem tvoj kód. Použij núzový kód ze 4. Epsilon. To je dosť pravé toto. To je dosť pravé toto. Jako... Si robíš prdel, ne? Čtvrtý epsilon. Ja ťa kašlem. Jako to tam bolo? 1, 1. 3. 4, 1. 1, 1. 3. 1. Vážne sa tam mám ísť pozrieť, bože! Epsilon, kde je Epsilon? Tu je. Uso, Epsilon, ako, kde nájdem ten kód?
Mám dva kľúče, typujem, že obidva budem potrebovať. A ako... Kde nájdem ten kód? Je tam strašne nové, to bolo čo zabugované. Čo otvorilo? Happy birthday. Kamaráde. Mi to pripomína ten hodný. Ide do ťa. Ono to môže doprasknúť? Čo to je? Wow. Som z toho nejak múdrej, ale tak ja potrebujem ten kód. Čo som zamýšľal? Niečo, čo by ma akože zaujímalo, lebo to budem zistiť, ak by vypnúť ten ony. Haló, pane? Nič, tuto sa nedostanem. Ukáž, čo je tu. Toto čo je? A tu mám ten kos. 3-3-2-1-2. 3-3-2-1-2. Dobre. Ale ešte som chcel ísť sem. Že dávaj šaný, čo máme. Ďalší pas, ktorý ma nezaujíma. Fajn, čo je tu na stene? Čo je to? Diskusie, že ti toľko slečnou Arčovou som však nutcem vrátiť cez napevne, no abych tam rozvíjal sa myšlenky z také veci, takže som počal sa čo nepochopíte. Takže to sa bude dať veľa, ako mu spovedá. A ja si potrebujem zapamätať tie kóde. Jaký kód to bol, kód. Servis. 3-3-2-1-2. OK. Takže kopaj Riťku, ideme vypnúť. Takže ako to bolo? Ukažaný. 3-3-2-1-2. Et voilà. Now to get Ada's spare keys. Vynikajúc smutno. Takže sme to trafili. A že sa to? To sa zatočí? Ja som zalakol, že čumí na mňa. Dobre, tak ideme si zase zlomiť nohy. Nechce sa mi to ukázať. To ma baví. Nechce sa mi to obchádzať. Takže, kde boli ty oné droty? Tuto, štvrtý gama. Tady, tudy, tudy, tady.
plus T. Volá sa AT. Tak toto je to troška príjemnejšie. Je to tu Kámo, ale keď sa pozrieš lepší, tak každý jeden ti má krvavú papulu. Sa museli žrať medzi sebou. Máme jeden kľúč, severo. To je jeden. A koľko tých kľúčov musí byť? Náhradní kódové karty, a koľko tých karet musí byť? Si urobíš prdel ešte dve. A kde ich nájdem? Haló, chlapci, nevalajú sa vám tu volať zbytečne dve kódové karty, ktoré by som akože veľmi rád potreboval, ale... Jau, to muselo boleť. Myšky. Je, to sú muchy, ja že točujem. Kruhy musia byť pokazené. Alebo osudy musia byť pokazené, nechápem. Ja nie, dobrý angličtinár. Chlapci, tu musela byť party. No dobre, ideme šmejdiť do nich. Tam je ten tam má zahradné nožnice, či čo to má, to už kríže boleť nebudú. Čo tu máme ďal? Ešte by som potreboval, ale to bude všetko. Čo to bolo? Čo to bolo? Neviem, takže toto nie. Elemandy. Patel. Sú aké divné mená. No počkaj, tam ešte nejdem, ešte toto musím prešmediť. Ešte týchto dverách som nebol. Nielsen. Tak ale... Dvihneš tú kartu? Dobre. No takže dáme sem. Kámo, všetci sú tu kaput? Máš jedného typka zavretého v strojovni? Víme, co si udělat, co říkáme, jak říkáme a když říkáme, nebo si myslíš, že tvůj čas na Halienovi skončil, budeme v kontaktu. Kámo, táto hra ma zaujíma a veľmi ma zaujíma, že čo sa tu stalo. A keď tak si môžu nazrať každý jeden. Fujky. Co to je achievement, alebo čo je to? Vidím, ja to je achievement a achievement. Jak sa to... Shuffleboard, Sunday. Táto, jako izba, kúpeľňa, či čo je to bola otvorená? Keď som ten vošiel, ja sa nemyslím, že by bola otvorená. Rest in peace, Eliza. Kočka, si v pohode? Ja si požičal len tvoje karty. Fajn, karty máme. Čo teraz? Alfa. There we are. It is key cards. Vstup do štvrti alfa do Adinho bytu. S veľkou radosťou. Lúčim sa s tebou, slečná. Vidíme sa na novom svete, ale ja teraz musím ísť za svoju segričku, pretože kapánek určite bolo čo zesrala, ako vždycky, keď sme boli mladé. Počkaj, ale sem som chcel ísť. Už keď máme klíšek od táto, tak... Aubrey King. Can't be that many Aubreys on board, could there?
O čom točíš, prosím ťa? Nový prúd o Vandercliffe výskumu počasí dež poskytne halínu elektrínu. Vedúci výskumu Aubrey King vyvinú nové řešenie. Výrob elektriny na palubie Helia, Edison General Electric pokračuje v sérii rýchlej expanzii. Čiže tam niečo sa to pečie sa tam. Takže sa tam niečo evidentne pokašľalo. Ukáž, čo máme toto. Nič, čo by ma zaujímalo. Samozrejme, že... Fucky. Čau, Nikola Tesla. To si môžem zebrať tú masku, alebo nemôžem. To je ale maska. Ale zebrať si ju nemôžem. Páni Šváby. Fucky. Taký župan by som nechcel. No, dobre, kde máme ísť? Do 4. alfa a do 1. bytu. Back to the alpha quarter. At least I know the way. Alebo spomím, jak... Jep, nevíš. Ale to tam chodí, hej, kámo. Prisáň ti vačku, že voľa koho som tam videl. Tak ale kde je však? Kámo, bugla hra. Haló, pane? Pohode. Počkaj, dúfam, že... Nie, tady dozadu sa išlo do toho jej bytu. O, tu je to. Tu je ten Jeep, takže... To prejdeme takto pekne všetko, to neviem, tam dozadu musím ísť a hore. Padam, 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 kámo, to je pekne dlhá ulica toto, či čo je to ten na tej lodi. A zaujímavé, že všade sa to válajú mŕtvoly. Počkaj, tu bola volade Alfa. A tu vidím všade tých ľudí, kámo, tu mám halušky, alebo čo mám? Neviem, čo ste to tam fetuvali, ale bolo to asi dosť silné, čo? Počkaj, tady to sa išlo, toto adino bytu. Takže dávaj po schodoch, po schodoch. Poznávam po schodia, alebo ne po schodoch. Po zvukoch. Čo sme kto spravia? Servis. A ja ste mi za to hodin hod, bytu. Sestrička, som doma. Please work. Yes! Let it go, let it go. Tam volo stoj. Idem sa tam pozrieť? Idem sa tam pozrieť. To nebolo ten nemám to? What the hell is wrong with the people here? Ada owes me so many answers. To by akože aj mňa zaujímalo, čo sa to deje s tými ľuďmi. Videl som toto už, to mám minúť manželkou. A cerejkou, ehedli sa peť, vrátce predy buži nám ochybne, no na srsi. Kámo, čo si myslí, prečo mužiček od teba odešol?
by si išiel užívať s holkama do Ameriky? No dobre, čo ďal? Ukáž, aký mám úkol. Vstup do štvrti alfa a dojde na bytom. V tom byte sme. A čo ako teraz by som tu mal hľadať? No, tak ukáž, Karle. Takže zase tu máme alfa kvartál, či kvart, či tie... Kývoťa sa sme tu zase, aby som zarošľúval a dvere rovnaké, bordel všade neupratané. Zase tie ľudia nevedia upratať na tak krásne ľudí, alebo ako? A ako, nemal by som mať kľúče? Pokiaľ vím, tak švihol som dole dva. Hm. To máme možno čo? Co to je? Giako alebo Giako, niektorí z nás chcí v noci spáť, neříkam, že by sme mal prestať. Lepší toľký nedosrobiť, ale radiej přemýšľať o instalácii zvukov izolácii. Nevyspadný susede, takže Giako je veľký nočný kaneľ, keď tam robí bordel. Sem nám ideané. Adím byt. No, ukáž slečne, či máš upratané. Yeah, this is Ada's room, all right. Never did learn to clean her room properly. Typická ženská, hovorí sa, že by to mal byť porádek, ale to porádek nebude. Kámo, otočíš mi to, alebo... Mohol by si mi to otočiť, prosím? To bude mimochodom potrebovať k ďalšiemu túto puzzle, čo je schované. A ja nenávidím puzzle v hrách, hlavne keď sú. A potom inak, dajte mi vedieť, pretože mám jednu dosť zaujímavú hru a volá sa, že Posel smrti a je to komplet s dubbingom českým. Taming a new kind of fire to raise mankind beyond its material limitations. You always did dream big, Ada. To som nepochopil, ale nevadí. Že čo to sač polo? No, Shani, toto máme čo? OK, takže tu máme toto. Idem sa pozrieť, kde toto by mala mať. Tá je sestra kvázi kúpenú, jak v tých ostatných izbách. Čo je toto? Smarts, and you still got yourself mixed up in this mess. Diplom z fyziky. Hey, Rose, where are you? I made it to your apartment, and... If we were to make it off the ship alive, I need to understand what's going on. For example, you said a future you wrote me the letter that brought me here. What does that even mean? My research is about exploiting loopholes in the flow of time. So a future me will write that letter and somehow send it back in time to get you here on the... Helios. Holy shit! And I think I know how! Listen, Rose, I need you to grab me some very important research. There's a secret room in my room. You find it while I make my way through another laboratory department. I'll give you a clue. It's center stage. That's it. You're just going to leave me to figure this out on my own? Have fun! Nemohla mi povedať, že nájdeš to tam a tam, ale to aj nie laboratórium, alebo taký blúz. Prečo sa na cez nevidím ksicht, jak vlastne vypadám? Udri to. Ja tu nemám mŕtvolku. Nemá tu mŕtvolku, slečinka. Hajzl, radšej nesem vidieť, čo tam hajzl je. No dobre, takže čo to ste hľadať? Voľa, aké správlavé poznámky. Kámo, otoč to, však nebudz jak oni. Pekne pozri, a neotočí to. Normálne mi to, aha, pozri, neotočí mi to, aha.
ty koksa. Nedobrý dizajn. Čo je to? Oh, I haven't seen this picture in years. They were just kids. When did that end? To vypadá jak dvojičky. No dobré. Máme tu menšie bugy, ale nevadí. Tri symboly som našiel, lenže čo teraz? Dobre, to som pochopil. Dobre. Takže, ako to bolo? Ako to bolo? Jaj, počkaj, tu som mal trojuholník. A trojuholník mal čo? Tuto nie. Tuto nie. Bože. Pekne, pozri. Trojuholník má vietor. Trojuholník má vietor. Dobre, hen to je čo? To je, že budem typovať, že je to toto. Nie. Toto. Má vodu. Počkaj, nie. To bude tuto. Bože, to je otrava, to mohli opraviť. To je toto. A, dobre. Skúsim si to typnúť. Nebudem typovať. Hexagon. Hexagon, hexagon. Voda. Elementy. Voda a čo ešte nebolo? Ja, počkaj, to je zase tá kravina. Bomba, trafil som to. Haló? Vlez si tam. Fuj, pavúci, špína všade. Si robíš prdel, ne? Tak je to hnusné plné. Potrubí loziť. Come aboard the Helios. We'll get together. Have a few laughs. Ugh.
hnusné krysy. Nemôžeš lísť rýchlejší, prosím ťa? Však to není, že 10 cm krát 10 cm široké. Mohla by si rýchlejší lásť, ne? Taký bord lásť. Kámo, tajná místnosť, to máš jak inakší hacker, nevíš nájsť. Kde sa tu schovával? Kámo, ja som nemal hlavu, videli si to? Ja som nemal hlavu normálne. Čo to je? Podľa čo sme našli. Výskum teórie jednoho elektrónu dosadne. Stupnice sigma. Pokrok matematice prevádza sa z nás vzhúru nohama. No dobre, čo to tu mám hľadať? Nájdi skryté záznamy s jediným výskumem. Mám ich. Jaké jednoduché to. Tak ale... Čo potrebuješ byť kilometr od toho, aby si zebrala? Asi hej. Nejaké gombíky, nedobré falty mám. So this is it? This is the research that will allow the letter to go back in time? I thought it would be thicker. How's it going? Pretty good, although I'm afraid I found an error in your fancy calculations. That would be the day. What did you find? Well, you've got massless known vectors intersecting with relativistic spoon dimensions. None of what you just said makes any sense whatsoever. Makes just as much sense to me as this notebook. These equations will allow you to send the letter back in time? Yes, and since you received it, I've technically already done it. Or will do it, depending on how you look at it. Comforting to know that I'll at least live long enough to write it. But the research means so much more. It could do so much more for all of us. Promise me you'll protect it. Promise me. Fine, I promise. But now what? I've divided the research into two pieces. You only have half of it. I'm on my way to pick up the other half. I'm just gonna go through the bio labs now and we'll... What the... Damn it! Rose, I'm trapped! Rose, I'm trapped in the bio labs! Rose? Hello? Rose, can you hear me? Oops! Ada! Piece of shit, receiver. Kámo, tak nemôže povedať ze začiatku, že tá, ten posraný denník má dve knihy. Nie, ona nás najprv pošle pre jednu a potom musíme že druhú hľadať. Kamaráde! Jaj, ma sa odsedenia prdel bolí. Dobre. Ideme sa mrdať teda pre tú druhú časť. Haló? Čo mám zistiť? Počkaj, vylez z tej dvúry. Kámo. Dávaj. Zistiť, čo narovné svoje komunikácie zadev. Aj do očí, ako počkaj, ale som našiel všetky predmety, čiže ešte dva listy. A dva kľúče by mali byť. Nasrad na dva kľúče, bez tak tam budú len papíry a veľa čítania, čiže nezájem o to. Ideme teda zistiť, čo narušuje komunikáciu s Aidou. Neviem, čo odkiaľ to mám zistiť, kde to mám zistiť. Ale dozvedel som sa, že ten denník jeden, čo sme našli, má ešte druhú časť. Takže, fajn, ideme hľadať tú druhú knižku, pretože ja chcem byť takým, ja chcem vlastne... A dočkaj, a nakoniec to bude... Nebudem spoilerovať, čo si myslím, lebo... Hello? Our late arrival. A pleasure to finally speak to you, my dear. Allow me to introduce myself. I am Nikola Tesla. I know who you are. Now go away so I can speak to my sister.
I am afraid that won't be possible. As I am sure you are aware, the Helios is under strict quarantine, and for that quarantine to be effective, I cannot have you and lead researcher Archer be opening containment doors all over the ship. The damage already caused is severe. I cannot allow you to make it worse. Therefore, the both of you must remain at your current locations until this situation is resolved. You are locking us up? We will be sitting ducks for whatever is out there. Rest assured that I am doing everything that I can to remedy this situation. Right. How's that working out, huh? A ship full of dead scientists, the great Helios falling apart at the seams. Where's your unlimited energy now? Coward. What is that? Ada, are you okay? Ada. Hey, hi. Me again. Oh. Aubrey! Great. First I get trapped. Now this. Trapped? You too? Just like me? Well then, some expert advice. Find a good clean corner that isn't tainted with the stench of death. That's step one. Not the kind of help I was hoping for. So you can get me out? Well, that depends. Where are you? The Alpha Quarter of the Faraday District. Some kind of lockdown gate came down. Can you open it? About that. Can I count on you to come and help me out if I do this? My situation is slightly more complicated. Aubrey, the door. Please. Pretty please. Go get your sister, I understand. Family first and all that. But I've got family too. I'm still trapped. Help me, and I'll help you. Okay, Aubrey. Deal. Help me get to my sister, and we will come to get you too. I promise. Scout's honor. Excellent. So I need you to stand away from the lockdown gate while I work my magic. Let me know when you found some decent cover, okay? Sure. Hang on. Slušné místo. Tak som tu doslova. Bolo čo robiť, ale tu máme ešte. Wow, kam. Sorry, so sorry. My bad. I might have sent a bit too much juice down the power lines. I'll be back in a minute. Just go. Some diagnostics and high five Benny. I think his arms should still be around here somewhere. Sounds good. Nice work, Aubrey. I'll talk to you soon. Si kokso. Dobrý typek, ale ja som tam našiel ešte jednu bránku. Cikokso, pokus omyl. Dobre.
sa mi ešte takto nepodarilo vyriešiť puzzle. Žena blind. Nevadí, to som sám na seba, som normálne hrdý, musím sa pochváliť. Kámo, teraz sa budem chváliť, do nevidím, že ja som vyriešil puzzle, bez toho by som potreboval na to. Ďalšia maska. Čo máme? Ukáž mi toto. Sme na tebe tak pišti, našiel som všetko. Ešte ten kľúč a ešte ten papier by tu mal byť. Takže ideme to tu poriešiť, ešte už teda keď som tu. Čiže ešte ten kľúč a ešte ten papier, ale typujem, že mi to bude tak na figu. Nevadí. Bereme roha. No dobre, mám utecť, ale kde? Uteč ze štvrti alfa a nájdi Adu. Nájdi Adu. Ada? Počkaj, ten týpek, čo nás od toho dostal, kde by mal byť? Haló, Segra, kde si ty blbá? Dokedy ťa budem ja takto hľadať? Jako mám jednu teóriu, ale dnes si môžete prezrádzať, neviem. Či sa mi to potvrdí. A ako čo mám spraviť teraz? Unikni šilenci s nožem. Jasné, teraz čítaj, máš tu psychopata za prdelu a ideš čítať papíre. Dobre. Tak ale utekaj! Brána do stanice. I'm at the gates. Get them open. Silently this time. Yes, ma'am. Here we go. Je tu to tá brána. No to som rýchlo našol. Je to tu sympatické, piekné všetko. No dávaj, švíhaj. Švíhaj. Rýchlo. Kde ideš? Utekám. Je to pozorný vagón.
You can't run from time, Rose. I will have my revenge. You will pay for what you did. You made it. Wow, what a sprint. I told you, Benny, she can run. Tak, dámy, páni, tu by sme epizódku ukončili, pretože budeme pokračovať ďalšie epizódky. Začína to byť zaujímavé. Až na 350 tisíc raz, že som tam skapíňal. No, nevadí. Keď chceš kúkať, like, odber, zdieľaj a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čau!